Na Oravskom hrade bolo uplynulý víkend veselo. Herci tu predviedli svoje umenie a deťom tak ukázali, ako sa v minulosti mučilo. Oravský hrad v nedeľu 12. júla privítal na hlavnom nádvorí najmä deti, ktoré si prišli pozrieť festival divadiel. Tohto roku sme postavili program rôznych žánrov, historické divadlo, divadlo pre deti a potom divadlo pre náročného diváka a ešte v závere koncert opernej speváčky Agnešky Vráblovej. So svojimi hrami sa postupne predstavili divadla Tormen z Prievidze, Babadlo z Prešova a Kontra zo Spišskej Novej Vsi. Ako prvé uviedlo divadlo Tormen hru Príbehy z mučiarne. Diváci s veľkým záujmom privítali, že si mohli odskúšať na vlastnej koži aj niektoré mučidla. Španielskú čižmu a natiahnutie na škripec. Divadelné hry boli rôznorodé a zaujali široké a početné obyvateľstvo už od najmladších divákov. Čiže na čo sa môžu deti dnes tešiť? Tak dnes sa môžu tešiť určite na také tie bežné, klasické, stredoveké, dobové, mučiarenské nástroje, ako je dereš, škripec a španielská čižma. My sme celým názvom historické hudobné a divadelné združenie Tormen. Hudobné preto, lebo okrem týchto teda poprav sa venujeme aj dobovej barokovej hudbe. A tieto popravy je taká naša ešte popri tom vedľajšia činnosť, ale teda s tým, že robíme to v humornom prevedení, aby tí ľudia ako takí nemali nejaký des z toho. Snažíme sa vlastne potlačiť tú samotnú drastickosť tých vystúpení. Takže je to v takom humornom dvojzmyselnom prevedení. Najmladším divákom sa najviac páčila hra Kráľ Drozdia Brada v podaní bábkového divadla Babadlo. Divadelný deň bol ukončený koncertom opernej speváčky Agneši Vrábľovej, rodáčky zo Zákamenného. Prečo teda organizujete tieto divadelné predstavenia? Organizujú sa preto, lebo Oravský divadelný podzámok síce teraz hovoríme, že je 19. ročník, ale jeho história siaha hlboko ďalej. Kedysi dávno sa organizovali divadelné predstavenia na hrade a pod hradom. Robili to akože profesionálne divadlá, no a neskôr sa to potom začalo akože realizovať s amatérskymi divadlami. No a v tejto dobe sa snažíme dávať priestor najlepším amatérským divadlám, ale tiež aj profesionálom. Čiže Oravské detské publikum sa vám páčilo? Určite áno, tie deti sú stále najvďačnejší divák a veľmi sa im to páči.